Vážené dámy, vážení pánové, vítejte u 5. závěrečného dílu našeho společného podcastu o transformaci vědomí, takže znovu vítám u mikrofonu a před kamerami Martina Sikoru. Martine, ahoj. Ahoj, Tome. Poslední díl úroveň očí. Princip komunikace, pozorování, poznávání, porozumění, uchopení. Jdeme na to. Veľmi zaujímavá téma. Ako psychológ si určite počul verbálna, neverbálna komunikácia, mimika, všetko možné. Tu sa presúvame na úroveň komunikácie na úrovni energie. To znamená vlastne, ide nám o to, aby sme práve z predchádzajúcej debaty ten rozum a to ego udržali v tej úrovni, aby nám nekybicovali práve do toho pozorovania, práve do toho spoznávania, do toho porozumenia a do toho uchopenia vlastne toho, čo telo vníma a čo nám hovorí. To znamená, že dokážeme sa vlastne spoľahnúť na to, že telo je dokonalé, vie príjmať energetické vibrácie, frekvencie a energiu a vie nám odpovedať na otázky, na ktoré sa pýtame, ktoré sú položené jednak vo vedomej prítomnosti a samozrejme s autentickou potrebou. Vieš, čo je najväčšia sranda? Ne. Keď sa chceš niečo opýtať prítomnej bytosti a naozaj je to chceš, tak to telo nereaguje. Absolútne. Že sa proste nedovolí ti sa zeptať. Presne. Nespojí ťa. Jednoducho to telo presne vie, kedy nemáš nastavený rozum a ego v úrovni očí. To je na tomto krásne, že 2 týždne si vypnutý, jak lampa, proste tma, a potom zrazu, keď to najmenej čakáš, vtedy si uvoľnený, prichádza ten moment, keď ti do toho nikto nekybicuje a zrazu sa ti otvorí v úvodzovkách niečo ako portál. A začínaš príjmať, môžeš sa veselo pýtať, čo je ale na tom zaujímavé. Ako náhle prekročíš hranicu autentickej potreby, znova sa ti ten kanál sám zavrie. To znamená, že v momente, jak už je to chcenie, že chceš niečomu porozumieť a zase len porozumieť, nie uchopiť, čiže mať zručnosť, tak to to automaticky vypne. Tělo prestane reagovat. To je takové to, jak se říká, přišla mi myšlenka, jak naráz něco pochopíš, naráz ti něco dojde, něco vlastně rozsekneš a to, co třeba dlouhou dobu nemohl nějak jako rozmotat, to je ono? Áno, z určitého uhla pohľadu áno, len nebeží to na rozumovej báze. To znamená, beží to na tom, že ty niečo robíš, na niečo sa sústredíš, vidť ten prípad komunikácie ohľadne brazílskeho šamana a zrazu proste príde moment, kedy sa jednoducho príjem otvorí a ty veselo príjmaš všetko, čo si sa chcel včera opýtať, ale ťahal si to cez ego. Lebo chcel si niečo vedieť, ale ešte nenastal ten správny čas alebo ten správny priestor, aby si na to dostal odpovede. To znamená, je veľmi dôležité vedieť zase, sorry, že použijem ten výraz rozumovo ladený, rozumovo ladení sa nekonečne pýtajú. Celá transformácia vedomia je postavená na tom, že učiteľ ti povie nejakú svoju skúsenosť, ktorú má z tejto sféry, teda z mimozmyslového vnímania, a ty sa snažíš práve pozorovať, spoznať, porozumieť a uchopiť, čo ti povedal. Bez toho, že by si sa pýtal. Zažiješ s tým nejaký vlastný zážitok a učiteľovi budeš rozprávať. Toto som zažil. Ak ti učiteľ rozpráva ďalej, tak si to pochopil a máš to uchopené. Ak nie, vraciame sa o level zase naspäť a iný zážitok rovnakej kategórie. Až dokým v podstate na vlastnej skúsenosti nezažiješ to, čo v podstate zažil tvoj učiteľ. To znamená, že to vieš kvalifikovane zopakovať. Tú skúsenosť. To vlastně, o čem mluvíš, je nějaká zkušenost, situace, ale sám si to říkal v jednom z předchozích dílů, že 98% lidí tyhle ty schopnosti nemá, že to potlačuje tím rozumem většinou. Takže z toho mi vychází, což... Tome, opravím ťa. Tu schopnosť má. Tak má, ale neumí...
Tak, nevedia ju uplatniť, neumí nevedia ju použiť. Tak, takže 98% lidí vlastně to vůbec nikdy jako nepozná, že něco takového se událo, nebo... Poviem ti príklad. Tá naša partia, je to 15 chlapov, každý z úplne iného cesta. Samozrejme sú tam typicky takí, ktorých takéto veci nezaujímajú, ale poviem ti jednu zaujímavú vec. Môj učiteľ má vyštudovanú čínsku pulznú diagnostiku. Bolo obdobie, kedy v podstate bol tak senzibilný, že dokázal z tepu na ruke čítať diagnózy. No a toto nám predviedol na Panskej jazde a to si mal vidieť, jak všetkým padali sánky. A ten chlapec, ktorému to robil, len skonštatoval, ty brďo, toto všetko mám v zdravotnom zázname. A on to nevěděl, samozřejmě, co tam má. Jasné, však ako nevidel jeho zdravotnú kartu. A tuto sa zrazu dvaja chytili trošku a začali uvažovať nad tým a bez problémov s nami debatujú o takýchto veciach. Čiže zase je to o tom, že dvaja ľudia si vedeli z celej tej skupiny veľkej predstaviť, že niečo je za tou stenou rozumu, čo nedokážem úplne uchopiť. Ale pokiaľ sa nebudem zaujímať, to znamená, to ego ma tam musí trošku postrčiť, že ten záujem. Ale zase na úrovni očí. Čiže aby to nebolo o tom, že chcem naraz všetko nejako zhltnúť, mať, to je to, keby si chcel mať v našom biznise. Stratégia. Budeš namakaný v tom, ako má vyzerať zdravá firma, ale nemáš žiadnu skúsenosť, nevieš nič z toho použiť. Tak to je presne toto isté. Nikdy v živote si, čo ja viem, nerobil krízové finančné riadenie firiem, nikdy si nerobil procesné schémy, nikdy si nerobil misiu, víziu a podobné veci. Toto je presne to isté. To znamená, môžeš mať namakanú transformáciu vedomia ako teóriu, ale pokiaľ ju nevieš prakticky použiť, tak vystáva, tak na čo ju vieš vlastne? To je praktické umenie. A o tom to celé je. A v podstate komunikácia, ja keď vnímam napríklad konflikt. Čo je to konflikt? Konflikt sa dá zase vyvolať len tým, že neprehltneš emóciu. Ako chceš vyvolať so mnou konflikt, keď v podstate ja tú emóciu v úvodzovkách nezožerem? No. To znamená, ja ju v kľude prejdem, pozorujem, čo to je, budem pritom ticho, budem to nejakým spôsobom spracovávať a potom sa ťa ešte opýtam, ako si to povedzme myslel, skús mi to ešte vysvetliť, že nech tomu lepšie porozumiem. A zase ťa nechám rozprávať. Je pravda, že aniž bych měl jakýkoliv jako tlak s tebou někdy vyvolávat nějaký konflikt, tak už samo o sobě to, že to, jak působíš, jakým způsobem reaguješ na věci a teda, tak i eliminuje nějaký konflikty jakoby ze strany toho případného nositele, protože ono je to tak jakoby i vidět, jo? Že ten druhý člověk je takový nějaký nastavený jinak a že ten konflikt by aj nebyl jako efektivní, protože proč vyvoláváme konflikty, že? Chceme věci velmi jako rychle a agresivně tlačit kupředu, protože očekáváme v konfliktu, konflikt je akcelerační, že? Že tu druhou stranu nějak jako postrčíme dopředu nebo ji zaženeme cokoliv jiného a to je pravda, že to třeba v tvém případě mi nepřijde jako nějak jako ne rozumný, ale nějaký efektivní řešení nebo něco, co by přinášelo nějaký výsledek. To je práve to, čo komunikujem napríklad aj s vyjednávačmi na LinkedIne, že im píšem pod v podstate ich príspevky moje nejaké poznatky práve z tej energetickej komunikácie, že pre mňa verbálka, neverbálka, áno, samozrejme to sú výborné kategórie, kde človek dokáže všeličo navnímať, od farby hlasu, od držania očného kontaktu cez mimiku, spojenie vlastne verbálky a neverbálky dokopy. Čiže áno, pred 30 rokmi mŕte kurzov na takéto veci, vyjednávacie stratégie a všetko možné. Dodnes na LinkedInu často čtu slogan, že konflikt je sexy. Áno. Takže keď si toto preklopím ešte do toho, nechcem to nazvať, že vyššieho štandardu, ale jednoducho, ako náhle sa stretneš s človekom, ktorý dokáže rozpoznávať emóciu vopred,
tak vlastne toho nedostaneš do konfliktu. S ním sa nemáš o čom hádať. A potom je veľmi prekvapivé to, že napríklad určite poznáš z LinkedInu jedného pána, ktorý tam produkuje neustále nejaké reklamné videá a hovorí o tom, jak nás reklamy obrovsky ovplyvňujú. 99% z tých reklam nepoznám a som ich nevidel. Také reklamy sledujú. No, čiže vplyv marketingový úplne nulový z tohto uhla pohľadu. A to je presne to isté. Čo má vyvolávať reklama? Reklama je typický energetický útok a emočný útok a jak ho spracujem, tak to bude. No a u mňa je reklama v podstate prepnutie kanálu na iný dokumentárny kanál, kde sa niečo dozviem v tom, čo ma naozaj reálne zaujíma. Takže vlastne, priznám sa, 20 rokov som možno žiadnu reklamu nevidel. A to je práve ten systém komunikácie, že jednoducho nemám potrebu sledovať niečo, čo ma nezaujíma. A to je tá autentická potreba, že to nesledujem. Tým pádom to nemá prečo na teba nejakým spôsobom vplývať tak, ako to popisuje trebárs marketing. Čiže vieš si predstaviť, že teraz to možno vyznie sprosto, ale vieš si predstaviť, že 98% ľudí by malo taký vzťah k filmu, ako mám ja. To znamená, herci sú fakt bezdomovci. To znamená, Hollywood by ani nevznikol, lebo by nebola potreba. Nikto by na to nekoukal. No. Áno, lebo jednoducho vôbec ma to nejakým spôsobom nepúta, nepriťahuje. Nemám z toho žiadny výstup, ktorý by mi spôsoboval nejaký pôžitok alebo proste niečo príjemného, čo viem použiť proste ďalej. Ten praktický život prináša tých emočných vplyvov toľko, ktoré je treba nejakým spôsobom strebávať, riešiť, že ešte ďalšie vybudzovanie emócií je podľa mňa úplne zbytočné. A to je práve tá schopnosť tej komunikácie energetickej, že keď na teba niekto útočí, tak sa preložíš vlastne do stavu pozorovania a tým odfiltrovávaš vlastne ten útok. To znamená to, čo zosobňovanie. Veľakrát si to tu spomenul počas našej debaty, že niečo si vzťahol, keď som povedal, že rozumovo ladený a podobne, tak to je presne to. To ide okolo teba. Vypustil som nejakú hlášku, nejakú energiu a otázka je na druhej strane, akým spôsobom ju spracuješ. A vzhľadom na to, že počuješ, akým hlasom stále rozprávam, že to není nejaký útok z mojej strany. No. To je proste bezemočné konštatovanie. Ani to tak necítim. No a tým pádom, že bezemočne niečo konštatujem, to znamená, necítiš tam žiadne také tie dovedky, že tie hodnotíci, áno, prílepky, tie tak, špílce. Áno, presne. A toto, keď takto funguje, tak vieš, že sa ťa to v princípe nemá prečo týkať a bavíme sa na práve úrovni očí. A tým pádom, ty to nepovažuješ tiež za energetický útok, to znamená žiadna emócia, to znamená, do žiadneho konfliktu sa v princípe nedostávame. To, že ty nesúhlasíš so mnou a ja nesúhlasím s tebou, je úplne normálna vec. Každý máme inú úroveň poznania a nejde o to, či spolu súhlasíme alebo nesúhlasíme. Ide o to, ako dokážeme to, že spolu nesúhlasíme, odkomunikovať. A o tom to celé je. A to sa dá baviť takto vážnym, serióznym hlasom, bez toho, že by sme po sebe nejakým spôsobom kričali alebo prehavovali nejaké emócie, nadávali si alebo urážali sa. Tak, urážali sa, presne. O tom to je. Ale to je presne to, že vnímam energiu, aká ide z teba a prispôsobujem. Tým pádom viem, že není dôvod proste takto reagovať. Řekl jsi, vnímám energii, jaká jde z tebe. Jasně, ty jsi člověk, který v této disciplíně, řekněme, je už jako trénovaný, máš zkušenost. Jak dokážeš vnímat energii toho člověka, se kterým interaguješ, se kterým mluvíš? Dokázal bys poradit našim divákům, jak to udělat? Protože já samozřejmě taky vnímám energii jako tvoji, ale vnímám ji takovým tím, řekněme, laickým způsobem, jo? Čtu tě prostě takovým tím stylem, že seš v klidu, všecko v pohodě, že prostě na mě absolutně neděláš dojem, že bys nějakou věc chtěl někam eskalovat.
to je takový to, řekl bych, vizuálně konsenzuální vnímání té energie, takový, že cítím z toho člověka, že je v pohodě a myslím taky dobře, jo, jsem taky v pohodě. Ale je spousta lidí, kteří třeba tohle umí dobře skrývat, jaká je ta skutečná jejich energie. Jak se dá poznat, jak se dá nějakým způsobem na té úrovni těch očí čistá energie, přesně jak jsi to říkal, že jo, teď jsou úplně jako v komfortu, tělo, všechno, ale ten rozum i ego třeba říkají, bacha, ty vole, tam by mohlo něco takhle. Pamätáš si, keď pred rokmi sme sa spoznali a ja som ti popisoval niektorých ľudí z LinkedInu, o ktorých som nevedel absolútne nič. Pamatuju si na to. A ty si mi odpísal, Martine, jak to deláš? Nič o tých ľuďoch nevieš a poviem ti teraz... Docela sa si akoby trefoval, no, i když si neznal. No. A poviem ti, o čom to celé je. Mám 15 rokov praxe čítania očnej energie. Oči sú bránou do duše. To znamená vlastne vnímaš. A teraz prečo som v mnohých príspevkoch hovoril o tom, že skúste sa pozrieť do zrkadla, koho vidíte. Či vidíte samých seba, alebo vidíte tú zmanipulovanú osobu cez prítomné bytosti. To je to, čo hovorím, to je najvyšší stupeň manipulácie. Že sa pozeráte na seba do zrkadla a nie ste to vy. Lebo vlastne nie ste vedome prítomní. Čiže samého seba v zrkadle vidím v jedinom momente, keď som pri pohľade na seba vedome prítomný. To znamená, rozum mi nešrotuje, všelijaké hovadiny, ego sa nezapodieva tým, jak vyzerám v tom zrkadle a podobne, ale som v úrovni očí a sledujem naozaj energetický tok, aký zo mňa vychádza. Vtedy sa pozerám vlastne na seba ako na ľudskú, komplexnú ľudskú bytosť trojedinú. Všetky ostatné veci sú, že sa pozerám na niekoho zmanipulovaného inými prítomnými bytostiami. Čiže toto je nejaká základná podstata. Prečo občas chodím na nejaké tie stretnutia a vyzerám tam niekedy jak úplný idiot, že 10 minút pozorujem ľudí a proste vnímam, ako na mňa pôsobia. V niektorých prípadoch mi to trvá dlho. Práve presne, ak si povedal, že mnoho ľudí schováva všeličo a vieme, že sa to vie schovávať, tieto veci, tak povedzme rozkľúčovať jedného človeka, ktorého obidvaja poznáme, mi trvalo skoro rok, než som prišiel na podstatu. Pretože naozaj je špičkový v tom schovávať proste všetko možné. Naopak u iných ľudí prídem, pozriem sa do očí a naskočí mi husia koža. A presne viem, že cúvaj, lebo toto nie je človek, s ktorým by si chcel prísť do styku. A je to presne o tom, že tá technika, ktorú už som spomínal, že jednoducho s rešpektom a s úctou vycúvaš. To sú dve také úplne hraničné veci. Je jasné, že zase, ak nie si vedome prítomný, to znamená, nesústredíš energiu v tom momente na toho človeka, na tú ľudskú bytosť, tak vlastne ten signál nedostaneš. A ďalšia vec je, že musíš byť úplne uvoľnený, to znamená, zase nesmie byť za tým chcenie, že teraz potrebujem toho človeka rozkľúčovať. Čím viac tam bude to, že chcem ho rozkľúčovať, lebo potrebujem vedieť, čo je zač, čo napríklad pri vyjednávaní sa obrovsky hodí, tak vtedy sa ti to nepodarí. Ale ideálne je napríklad vo vyjednávacích tímoch, keď takýto človek môjho typu sedí ako pozorovateľ, vôbec nezasahuje do vyjednávania a vlastne rieši energetické vlastne, keby som to nazval dojmy, by to bolo blbe, vnemy, tak toto pomenujme. To znamená to cítenie, ktoré tam ide a potom ich podrobne popisuješ vlastne vyjednávaciemu tímu. A oni to porovnávajú s tým, čo majú oni z uhla pohľadu psychológie a celej tej stratégie vyjednávacej taktiky. Tieto dve veci, keď dáš dokopy, tak zrazu zistíš, jak to neuveriteľne spolu všetko súvisí. Takže vlastne, jak to robím? Dá sa to robiť aj z fotografií a robím to tak, že aby som odkrojil, alebo jak by som to povedal, aby ma neovplyvňovala mimika, tak len čisto oči. A sústredený pohľad.
Čili to je to, co jsi říkal, že máš tu 15letou zkušenost z toho čtení toho očního kontaktu. Je to celkom zaujímavé, že jak sa to celé vyvinulo. Vieš, že som lektor v úplne iných činnostiach a pokiaľ máš 5000 klientov za 15 rokov v miestnosti, kde ich učíš niečo odborného, to znamená, oni sú v úplne prirodzenom stave, nemajú pocit, že sú psychológa alebo že sú na nejakom vyšetrení v úvodzovkách, tak v podstate správajú sa úplne uvoľnene. A vtedy sa nádherne číta práve ten očný kontakt a veľakrát po 3 hodinách kurzu som zahlásil proste nejakú hlášku a klient hovorí, že kurňa, jak viete, že toto a hento a tamto. No hovorím, pozerám sa na vás 3 hodiny a nejako mi to stále zapada do tejto energetickej kategórie. No, čiže toto je celkom zaujímavé, že to telo vlastne ti odpovedá. To není o tom, že rozum do toho nejako zasahuje. Vnímaš a dostávaš od tela odozvu. Pretože telo je prítomné. A to telo ti normálne povie, či ten človek je alebo nie je energeticky v úvodzovkách priateľný pre teba. Ako náhle proste pocítiš v momente nejaké zježenie všetkého, čo na tebe je, tak hneď vieš, že aha, tu sa daj do úplne pozorovacieho režimu, že čo príde za tým a jak sa to bude ďalej vyvíjať. Dá se to říct i tak, že fyzicky to z toho človeka vycítíš. Áno, mám fyzickú odozvu. A ako poviem pravdu, že na LinkedIne je zo pár ľudí, z ktorých mi prišlo až zle. Fyzicky zle. Doslova. Na vyžarovanie energie na demonickej úrovni až. I třeba viděno jenom z fotografie profilové. Dokonca tých ľudí ani osobně některých nepoznám. Dobře, to jsme si řekli něco o tom, jak se to v tobě ozve. A teď, protože jsme pořád na té úrovni očí, kterou si tady snažím neustále jakoby připomínat, dostaneš takovou informaci, takovou, o které hovoříš. Co v tu chvíli udělá tvůj rozum a co udělá ego? Najgeniálnejšia otázka, akú si mohol položiť. Keď v tomto momente odídeš z úrovne očí, tak vlastne sa začína vytvárať neskutočný predsudok. Takže vtedy, keď zažijem takýto nejaký energetický útok, cúvnem a pozorujem. Pretože v momente, ak by som na základe prvého momentu vytvoril nejakú mapu toho, že čo je to zač, tak v tomto prípade sa veľmi rýchlo môžem pomýliť. Čili toto je to, o čem jsme se bavili v předchozím dílu, že odcházíš z toho ringu čelem vzad? Áno. Ne čelem vzad, ale couvání? Cúvam v podstate a ostávam v pozorovacom režime. Jednoducho kvôli tomu, že tiež sa môžem myliť. To není 100%. Telo tiež proste mi môže dať signál, že pozor, ale ja netuším súvislosti ešte. Ten prvý moment. Takže mnohokrát psychológia hovorí, že prvý moment robí všetko. Ja na základe svojich dlhoročných skúseností hovorím, že síce áno, prvý moment niečo znamená. Ale nie je to všechno. Ale jednoducho treba mať záujem toho človeka úprimne, autenticky spoznávať ďalej. Pretože ako náhle ideš do plytka, tak v podstate čo by sa stalo, keby vstúpil do toho, v tomto momente vstúpilo do toho ego a rozum? Ty brďo, toto je hnus, s ktorým nechcem nič mať. Áno, pretože ti dá nejakou exaktní odpoveď, že? A už som sa dostal do stavu hodnotenia, už som dal tomu človeku nálepku a tým pádom aj tie reakcie tela môžu byť ovplyvnené práve týmto, že nebudem mať ten vnem úplne čistý. Bez akéhokoľvek, či je úplne dokonale v úrovni očí. A toto je veľmi dôležité, pretože ako náhle dáš prvú nálepku, tak už sa to začne s tým viesť. Aj s tým pohľadom. Takže treba zostať naozaj stále neutrálny v princípe, aby si ten pohľad mohol postupne dokreslovať a zistiť, že teda áno, ten prvotný vnem bol povedzme pravdivý
ale není to na takej úrovni, povedzme, jak bol ten prvý kontakt a dá sa s tým človekom o niečom, povedzme, rozprávať dobre, nebudeš mať k nemu priateľský vzťah, ale vieš nadviazať rozumne komunikáciu bez toho, aby ste si skočili do vlasov alebo proste, aby tam vznikli nejaké extrémne antagonizmy. A čím lepšie si uvedomíš túto možnosť, že aj takí, ktorí vyžarujú naozaj energiu, pri ktorej ťa na prvý pohľad strasie, tak stále je to o tom, že nemusí to byť zlý človek. Čiže nekategorizujem zase dobrý a zlý, ale proste takýto vnem som z neho získal. A teraz poďme skúmať ďalej, alebo poďme pozorovať ďalej, že čo to so mnou bude ďalej robiť. Keď ten človek bude na mňa rozprávať, aká vlnová frekvencia sa vyvinie, čo bude zase zaznamenávať moje telo z debaty, bude na mňa ten človek útočiť, alebo naopak bude sa so mnou rozprávať úplne pokojne. A to ti potom dovytvára vlastne ten energetický dojem, že to telo bude vnímať vlastne každú tú nuansu, ktorú ten protiajšok vlastne vytvorí. Dobře, tak to jsme si řekli, jakým způsobem na to zareaguješ, jak se ti to ozve, jak se s tím jako nějakým způsobem vyrovnáš. Ale mě pořád ještě zajímá takovej ten další level, který tam jako je. Je to něco, kdy celá ta transformace vědomí tě má k něčemu přivést, má ti nějak v tom životě fungovat. Jo? Teďka ta otázka bude taková totálně jakoby svatokrádežná. Jak se dají vlastně všechny tyhle ty zkušenosti, dovednosti efektivně využít v životě, protože to je něco, co si myslím, že naše diváky bude nejvíc zajímat. Samozřejmě je to neuvěřitelně zajímavý téma, ale jak se to dá nějak prakticky, jo? Jak se to dá proměnit ve zlato? Tak bych tu otázku položil. Budem úplne provokatívny. Buď. Môj zámer, sme sa tu už o tom bavili, je zmeniť svoj pracovný týždeň na to, že budem pracovať 2 dni, čiže sobota, nedeľa a celý týždeň si budem robiť, čo chcem. Celý týden sa budeš flákať. Nehovorím, že sa budem flákať, ale budem robiť to, čo je pre mňa podstatne... Autenticky potrebné. Tak, autenticky potrebné a nebude to len o zarábaní peňazí. V podstate vyzval si 4 majiteľov, že s nimi urobíš v podstate, jak to nazvať? Transformáciu. To byl ten první hashtag, který tam vyběh, že jo? Transformácia. Že urobíš transformáciu v podstate ich života. A čo taký upracovaný majiteľ, ktorý v podstate je v jednom kole a naháňa krycie preteky, je pre neho lepšie, ako vedieť vedome tvoriť. Teraz potrebujem biznis a ten biznis príde vtedy, keď ho potrebuješ. Teraz si potrebujem oddychnúť a chcem byť od všetkého preč. Tak klienti sú ti úplne ukradnutí a ideš preč a tvoríš to, čo potrebuješ v danom momente. To je presne to, že nenaháňaš sa za svojím vlastným chvostom. Jednoducho prichádzajú ti veci tak, ako ich reálne dokážeš vytvoriť. To znamená, že nielen dokážeš riadiť to počasie, ale dokážeš riadiť aj svoj biznis takto. Je to veľmi zaujímavá vec. Toto trénujem už hodne dlhú dobu a celkom slušne sa mi to darí v rámci tej mojej teórie asketického oportunizmu riešiť. Že jednoducho viem, aké sú moje potreby, viem, aký potrebujem mať príjem a ten vytváram tak, aby som sa nemusel za ničím a za nikým naháňať. To znamená, v úplnej praxi riešim to, čo ma naozaj najviac zaujíma. Čiže není to o tom, že neustále KPIčka, neustále nejaké výkony, hen také, ako čítam na LinkedIne. Zaujíma ma to, či viem zarobiť toľko peňazí práve v tom momente, kedy to potrebujem. A to je dôležité. Ja tomu hovorím energetický krízový manažment. Že v podstate dokážeš si zabezpečiť všetko vtedy, keď práve tá potreba vzniká. A toto je to najväčšie umenie a najväčší vlastne praktický výstup pre kohokoľvek. To znamená, riešim problémy s bývaním, riešim problémy vo vzťahu, riešim problémy vo firme,
Skrátka, to, čo sme sa bavili minule o tom trojkotvovom systéme, že proste všetko musí stať na troch nohách. Áno. Čo myslíš, prečo je to trojjedinosť? Lebo to tvorí presne ten stabilný trojuholník. Jedno bez druhého proste nefunguje. A o tom to celé je. Ja tvrdím, že toto je budúcnosť podnikania. Schopnosť, keď majiteľ bude vedome vedieť tvoriť svoj biznis. To znamená, že nie plán. Plán sa stane vedomým zámerom majiteľa, kam chce svoju firmu dotiahnuť. A tá energia do toho pôjde. Nie, že chcem si kúpiť Ferrari, chcem hento, chcem tamto, ale chcem dosiahnuť nejaký stav. A ten stav potrebujem dosiahnuť, pretože ten ma bude robiť, povedzme, šťastným alebo spokojným. Na čo mi je v podstate, prečo vznikla tvoja výzva? Takých ľudí, ktorí majú kopu peňazí, majú po tej hrubohmotnej stránke skoro všetko, čo by mohli potrebovať, takých je veľa. Ale jednoducho mnohí z nich nedokázali nejako preklenúť to, že to hromadenie alebo ten beh neustály za niečím im proste ničí život. Spousta z těch lidí, včera jsem nad tím zrovna přemýšlel, má třeba hromadu peněz, hromadu možností majetku, ale má třeba ve velmi špatném stavu vztahy. Napríklad. No, protože platí za to tu daň, že? No, trebárs, koľko ľudí na LinkedIne napríklad dostalo od šéfa taký fakt do cesty, že ich to skoro zabilo a vtedy zrazu začínajú hovoriť o nejakej transformácii. Že museli naozaj dostať v úvodzovkách poriadne po hube, aby sa nejakým spôsobom rozhýbali. Toto je veľmi často nejaký moment, kedy si uvedomíme, že veci sa majú úplne inak, ako by sme chceli. Alebo ako by sme predpokladali. Je to pravda, těch příběhů, jak tam ty lidi píšou, že jak říkáš, dostali přes držku, je tam hodně. Je to přesně ta daň za to, o čem jsme tady hovořili, že jsme v tom krysím závodu ke dnu, že jo? Protože přesně tak, jak jsme se o tom bavili, my máme spoustu těch rozumově nastavených hranic, že jo? A teď vlastně za nimi všichni stále žijeme pastýř a ovce, že? Žijeme v té ohradě a z té ohrady se velmi, velmi špatně jde ven, protože spousta lidí si to vůbec ani právě neuvědomuje, že to tak je, že jsou ohrazení. Že to pole možností je ďaleko väčšie ako ten košiar, v ktorom fungujú. Přesně tak, protože tak přece fungují i ovce, že jo. Tam je ta paralela naprosto dokonalá, protože i když zmizí pastýř a pastevecký pes, tak ty ovce se většinou dál zdržují v tom stádu a v té dané ohradě, takže jakoby nevylezou z ní ven, protože ta krajina za tou bariérou, za tím zábradlím nebo za tou ohradou je pro ně neznámá, takže ani jakoby nechtějí, jo? Takže v tom já taky vidím určitý velký jako problém tady celé té transformace, že spousta lidí, když bychom jim o tom začali někde povídat, tak na to budou reagovat stylem, že je to nesmysl, že oni to nechtějí, že oni tomu nevěří, že? Což jako musím teda přiznat, že i tady v tom projektu transformace, který nějakým způsobem spolu koučujeme, tak i tam na to narážím u těch majitelů, že oni mi říkají, ale já vlastně žádný problém nemám. Kdy ten rozum, zase, že jo, a to ego hromady, jim nějakým způsobem brání, aby třeba vůbec jenom sami si to připustili, že to variantu, že to pro ně je takhle problematické, že to tam je, protože to je taky taková ta stará vesta, že první krok k nápravě začíná tím, že si to přiznáš, uvědomíš. Potrebuješ prijať seba samého takého, ako reálne si. A to je veľmi dôležité. Veľmi veľa ľudí ten úžasný pojem pre mňa sebaláska, ja hovorím sebarešpekt a vlastne uznanie samého, alebo prijatie samého seba. Keď príjmeš samého seba takého, aký si, tak vlastne prestaneš byť svojim vlastným katom a vlastným sudcom. Prestaneš mať toho vnútorného kritika, ktorý sa neustále nejakým spôsobom pozerá na to,
že niečo si včera nezvládol a zajtra to nezvládneš znova a proste a podobné veci. Čiže v konečnom dôsledku toto je to ubíjanie. Ale to je všetko práve, že nie si vedome prítomný. A pre mňa by bolo obrovsky zaujímavé, ak by sa nám podarilo v podstate zo pár klientov získať práve na to, že posunúť ich z toho dualisticko-polaritného pohľadu na ten pohľad vlastne jednoduchý, čiže trojjediný, aby si uvedomili vlastne, na čo na tomto svete sú, že sú iné potreby, ktoré by mohli naplniť, ktoré by ich urobili šťastnými a popri tom by všetko to ostatné fungovalo. Bez toho ale, aby naháňali svoj chvost. A to je veľmi dôležité. A tam do toho zase vstupujú tie autentické potreby. Teraz myslím tie hrubohmotné, ktoré reálne potrebujem k nejakému svojmu životu. K existenci těch ostatních dvou entit. Tak. A toto je veľmi dôležité, že pokiaľ dokážeme rozum v úvodzovkách nie že presvedčiť, ale dať mu dôkaz, že toto stojí za nejaké uvažovanie, tak máme prvý plod vlastne prekročený. Ale to je najväčší a najťažší problém. To je ten najtěžší. Aby si dotyčný vlastne uvedomil či uvedomila, že žije vlastne v tejto pasci. Protože ve chvíli, kdy si to ten člověk uvědomí, tak pak už většinou z té pasti chce ven. Áno. Já si myslím, že to byla poměrně dobrá tečka na závěr, protože já, když dovolíš, tak bych na závěr tady ocitoval z toho tvého postu, který si tam dal na ten LinkedIn a který mě velmi pobavil, protože ty jsi tady napsal, že partnerem tady v tomto rozhovoru ti bude Neveriaci Tomi. Tím ukazuješ prstem na mě, což je v pořádku. A napsal si tady takovou krásnou větu. Každý z nás je svetlo a pamätaj, svoj tieň nemôžeš nikdy prekročiť. Svetlo totiž nevrhá tieň. A to si myslím, že je neuvěřitelně zajímavý, protože kdo svítí, tak nestíní. A já si myslím, že bude úžasné, když budeme tenhle tvůj projekt dál sledovat na LinkedInu a kdo ví, možná se v Praze podaří udělat i nějaký živý setkání. Budem veľmi rád. Na záver, ak mi dovolíš, by som spomenul dve dôležité mená, ktoré ma v podstate doviedli tam, kde som. Prvý je učiteľ transformácie vedomia, Eduard Tomáš, v podstate najväčší český mystik, no a v podstate autor transformácie vedomia Tomáš Keltner, ktorý to vlastne všetko napísal a vďaka jeho knihám sa mi ucelilo v podstate to, čo 50 rokov zažívam na vlastnej koži v tejto oblasti. Takže tiež to nie je o tom, že som precitol zrazu. Pekne sa to tvorilo. Je to naozaj 50-ročný vývoj a v podstate vďaka tomu, čo som si mal možnosť prečítať v týchto knihách, tak sa mi množstvo tých obrazov dalo dokopy a začalo to všetko dávať spoločne zmysel. Takže týmto obidvom pánom zdávam hlboký rešpekt a hlbokú úctu. Dámy a pánové, Martin Sikora, náš průvodce transformací vědomí. Martine, já ti moc děkuju za povídání. Veľmi pekne ďakujem a teším sa niekedy v budúcnosti. To je všechno. Děkujeme za pozornost.